Hell to neo, vítam ešte videa. Dneska to mal byť čipmier chip challenge, lenže bohužiaľ som celý čas to žil bez zvuku. A tak musím teraz celé predabovať, že je nice. Každopádne, vyšiel na Championship Challenge, na ktorom chcete získať exkluzívny pin. Ja teda asi vezmem Broka, teda prečo to asi takto dabujem? Stačí iba povedať, že proste som vzal Broka, bol nový exkluzívny pin. Hral som už jednu hru z Max, ale nevyšiel to najkrajšie. Ešte strapol na svojim všetky tie veci, ktoré som chcel a rovno som sa pustil do toho kola. Jo, teraz takto. Neviem, či to budem môcť úplne tak nejak extra strihať, pretože potom sa mi to posere celá tá nahrávka, čiže jo. Ale okej, tým pádom som sa pustil do kola a v prvom kole celkom epic, bol tam Colt, Jesse a ja Brock. A úplne budeme likvidovať, uvidíte, ale je to sranda, každopádne ja som takto. Len teraz to bude taký surprise pre vás, ale nevadí, dúfam, že toto som to trošku tak pokazil. Ale jo, takže teraz som reálne, že minule som mi nepodaril získať exkluzívny pin, ktorý bol sice lepší, ale tento som aspoň, no, uvidíme, či sa mi podarí. A okej, zabitý. Jo, tam sa teraz začali sme celkom rýchlo a dobre celkom ako, killy celkom šli. Ten gadget som teraz spravil párkrát vejsnem, to si pamätám, ale tentokrát nie. Jo, niekedy to aj vidieť som, že ten gadget je celkom easy na používanie. Celkom dosť. Teraz to asi bude vejsnem, mám taký pocit. Nie, okej, teraz to bol snipe, neviem, kedy to vejsnem, ale viem, že to vejsnem párkrát. Okej, ten bol mŕtvý. Teraz to strašne pekne vychádzalo. Až podozrivo pekne. Prvé kolo teda. Nehovorím o všetkých, ale jo, prvé kolo bolo strašne easy pre nás reálne. Ešte takmer minúta a je to hotovo. Ja teraz som si zomrel trošku nepekným spôsobom, ale vyhrávame od celkom dosť veľkú čiastku. Čiže nemusíme sa nejak extra báť o prehru. Teraz dokonca zabil aj Colta. Tu na to už začínalo byť trošku také, jak by som to nazval, intenzívnejšie. Ale i tak stále to nejak vychádzalo, čiže to až tak veľmi nevadilo. Teraz som aj modrú hviezdu, aj všetko. Ešte tam trošku snipiem toho Broka so superabilitkou, okej. Okay. Ešte ten online search tam po mne niečo chcel, neviem čo. Okej, okay, posledných 20 sekúnd a tu už sme proste vyhrali úplne jednoducho, pretože táto hra bola strašne rýchla a easy ešte aj. Nič také, že zložité tu na ne bolo. A jo, cool. Ešte takto pekný countdown. Karol, takže prvá hra je vlastne win, tu už nás nedobehnú ani keby chceli. No ako mali celkom šancu, keby nám zabijú mňa a Jesse a Cole tam asi tiež. Ale každopádne sme proste vyhrali. Cool, understandable, vyhrali sme epic jeden brawl box, ktorý rovno je otvorím, takže jo, 8 enemies, 15 zatiaľ. Rovno ho otvorím, nič extra, nič sme čakal. A ideme ďalej teda, na druhom kole, na ktorom bolo celkom podobne vlastne, nič extra, nič také ťažké. A epic, takže máme sme Franka a Karla. A tento Frank nebol úplne najväčší pro, čo si budeme, nikto z nás teraz nehral ako úplný pro. Ale uvidíte, ako to nakoniec dopadne. Teraz bude Waze Geo. Nič, pána, nie, toto vyšlo. Ok, takže Dynamike nič, nepošiel. Aj tá AMZ, ani nikto kamo. Teraz reálne môžeme vyhrávať úplne jednoducho teraz momentálne. Len oni tam robili celkom tie nabehy. Ale Karol dal kill. O, teraz potom zomrel ten Frank. Aj Karol, očividne mám taký pocit. Nie, ok, Karol to nejakým spôsobom za zrakom prežil. O, tak ja som ešte snipol tamtého tam. Frank urobil pro. Na to, že Frank nie je vôbec dobrý brawler, ale celkom dobre mu to akože šlo. A jo, tak to ešte tam trošku sme oni sa snažili. A ešte mám jeden gadget, čo som párkrát tak to pekne nemusel využívať, ale nevadí, no. Dynamike, ok, Ems, tak tam jednu dám. Druhú, ok, tak proste som sa snažil ich strieľať, ale nejak to im vychádzalo. Ok, toto hra bola tiež easy celkom ako. Možno, že to bolo ešte menej intenzívne ako tá predtým, ja neviem presne, ako to vyšlo, pretože až to je, pamätám, ja to dabujem o pár dní neskôr, ale nevadí inak. Okej, okay, Karol som zrazu spinol, iba rakety tam budú a je to hotovo. Jop. Teraz mi to laglo a ja som musel zomrieť, pretože som sa nemohol hýbať. A tu na reálne už bolo také skeptické, či vyhráme alebo nie, pretože mi to laglo a mohli sme úplne easy vyhrať, lenže proste ja som sa nemohol hýbať, čiže nevyšlo to. A teraz sme už vyhrávali iba o jedno, takže sme museli všetci kryť. Že by nás proste nezničili. Takže som mal stále ten jeden gadget, ktorý neviem, či ani využijem, už nepamätám. Ale nie som si istý, že či áno. Ok, využil som ho a wasteol som ho dokonca aj, takže veľmi nepekne. Ok, takže nakoniec sme vyhrali, vyhrávame o jedno. Myslím, že ešte tá M spôjde dole, ale nie som si istý.
Mirálne sa chcel zabiť jedného z nás, aby sme prehrali. Ale my ešte zabijeme ju a teraz sme vyhrávali, čiže ju. Ako sa nám podarilo vyhrať takto veľmi tesne, kvôli tomu lagu, ktorý sa mi stal. Ale podarilo sa nám vyhrať, čiže mám ďalší Brawl Box, splnil som ten quest na bounty. Čiže epic, ešte prídem do tuna, zoberiem si ten Brawl Box, easy, free. OK, a ideme teraz posledné, tretie kolo, ktoré v tomto videu budem hrať, kde mi ide o pin. A jo, pozerajte na to. Takže proste som zapol kolo, easy. A toto nebolo úplne také, ale mal som Piper a Colta, oni mali Taru a Leona a Colta. Takže uvidíme vlastne, ako to dopadne. Išli sme do toho, pretože proste my sme long range trio, čiže to by si mohlo aj celkom výjsť. A no, ako uvidíte, nebolo to až tak zle. Tam bol easy takto. OK, myslel som, ja neviem vôbec hrať Broka, čiže to bol taký pre mňa problém, ale viem, že Brok je dobrý na túto mapu, tak proste sa pre neho rozhodol nakoniec. Tam rovno do Colta. OK, teraz rakety trošku pustím, aj keď som ich úplne všetky pomisoval. A nejaké som trafil asi tú Taru párkrát, takže chill. Potom ešte Colt, dobre pošiel, no skoro pošiel. OK, tá Tara, Leon, všetko. No, tak nakoniec, OK, ja som zabil toho Leona po slepiačke, nie som nevidel vtedy ako, ale ako OK. Čiže posledných minúta 16 a vyhrali sme celkom dosť ako, no nie úplne až tak veľa, takmer o polku v podstate, čiže nebolo to až tak nejaké crazy, ale OK. Už nemám ani gadgety, takže to som pekne teraz nedomyslel, ale akože OK. Čiže ešte tam trošku Colt tam kempil, Tatara tam, OK, Piper ani nevyskočil od neho radšej už. A shit, teraz som skoro zomrel. Aj zomrel som dokonca. Teraz sme už proste prehrávali, ale nakoniec Piper tam jumpla k nemu. A potom nám to tak celkom aj vychádzalo veľmi pekne. A potom sme sa zase dali už na ten streak náš krásny. Leon ešte nejak pošiel. I ten proste musel ísť dole. A tak už to iba pomaličky sme ich tam doničovali, sme ich tak trošku pušovali. Pomaličky, aj keď toto bolo asi najintenzívnejšie zo všetkých kôl, no to bolo veľmi tesné celú hru vlastne. Až potom neskôr to ešte by také, že to už by sme vlastne vyhrávali, takže. Ale za všetko to bolo strašne také. Teraz už sme sa celkom dostali na ten náš strik, takže to už bolo taká pohoda. Ale inak také to bolo celkom dosť. Ešte tam na nás zase skúsajú nejaké tie triky, ktoré nezabierajú nikdy. Tam ešte tá Tara pôjde asi dole, mám taký pocit. Jo, toto som proste musel zničiť, pretože proste Tara. A OK. Takže nakoniec sme vyhrali, ale získal som ten pin, čo som aj celkom chcel skúsiť, pretože som ešte reálne minule ten pin nevyhral. Čiže som teraz sa to podarilo a už si iba vrátim, ešte sa trošku skontrolujem, takže takto. Climb, idem vytvoriť ešte friendly game, že by som proste oné mohol vyskúšať. Takto, prídem proste oné, takto, tak vytvorím proste ten team code, a by som ho mohol ešte vyskúšať, takže takto. A nie je ešte animovaný, ale celkom v pohode pin k mojej kolekcii trophy pinov, takže celkom chill. A jo, to na, už som to myslel, mohol ukončiť, čiže majte sa krásne a čus.